Ďalší domáci tým odstartoval. Odstartoval a zastavil časomieru s bielou majočkou na čase 16:59 a 16:47 na strane ľavej, takže všetko je pripravené. Ja si myslím, že keďže mašina už je akože poviem polo zdochnutá a vlajkovka je červená, že už nemá význam ťahať túto hadicu na ľavej strane, ktorá nebolo spojené vedenie